Hezký dobrý den. Dnes budeme mluvit ne o tom, jak bydlet bezpečně, ale jak bezpečně uchovávat své věci, které jsou pro nás často velmi důležité a často to můžou být třeba poklady, i když třeba jenom pro nás. Naším hostem je Josef Adame, odborník na bezpečné bydlení. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Chceme mluvit o sklepech. A my, kteří bydlíme v bytových domech, v panelácích, máme takové ty sklepní koje a nám už ji třeba dvakrát vykradli. Bohužel teda nic nesebrali. Já jsem se dost těšil, že něco seberu, protože tam mám hrozný bordel. Ale kdybych tam chtěl mít něco cennějšího, asi by mi to mrzelo. Jde nějak opravdu bezpečně zabezpečit taková ta klasická sklepní paneláková koje? Áno, na úvod si povedzme, že ku väčšine bytom prislúcha aj táto sklepní koja, čiže je to moje vlastníctvo a je na mne, či ho budem využívať alebo nebudem využívať. Pokiaľ je tá sklepná koja spravená iba z drevených latiek, ako je väčšina, ako je väčšina, tak to je len miesto, také dočasné miesto, kde si odložím nepotrebné veci, nechám ich tam zo pár rokov a po zo pár rokoch ich presuniem do kontajnera. Máte to stejný ako ja, áno. Áno, pretože reálne nič cenné tam nemôžem uložiť, lebo tá drevená sklepná koja, nech tam dám akékoľvek zámky, neodolá zlodejom. A tieto sklepní prostory sú práve lákadlom pre zlodejov v tom, že on vojde vstupnými dverami do toho priestoru celého sklepního a tam si len takto vyberá. A zo skúsenosti môžem povedať, že nevykradne sa jedna tá koja, ale on vždy spraví takú šnóru, už keď tam je. Má kľud, nikto ho nepočuje, vyberá si a ide rad za rodom a to vyberá, čiže tie škody vznikajú pomerne veľké. A keď chcem využívať ten priestor, zosilňovať tie latky akýmkoľvek spôsobom, plechmi, drevom, veľkými visacími zámkami, nemá význam, lebo ten samotný materiál toho dreva, on je mäkký. Tam z toho vytrhnem všetko. Či tam dovnútra vidím, alebo nevidím, ten zlodej ide radom, už keď je tam. Aj keď nevidí donútra, on nevie síce, čo tam je, ale vytrhne to a to drevo povolí. My jsme právě, to byla moje další otázka, když to nějak zabezpečím, tak aby tam aspoň nebylo vidět. A u nás v baránku jsme zjistili, že nejlepší jsou takový ty cyklozámky, takový ty, co řetěz nebo lanko. A tím to zamknu, protože to se jeví bezpečně a právě se vyhnu tady tomu vytržení. Není to bezpečné? Ja keď chytím, a ja teda nie som veľkej fyzickej nejakej v kondícii, ale keby som chytil jednu tú drevenú latku, holými rukami ju takto vyrvem, vytrhnem. Áno. Či tam je ten cyklozámok, alebo nie, jednoducho to vylomím. Jednu, druhú, tretiu a som vo vnútri. Takže na to by som sa určite nespoliehal. Tam jediným riešením je vymeniť celú tú drevenú konštrukciu za nejakú ocelovú pevnú. My jsme se na to byli podívat u vás na prodejně. Tak si teď pojďme ukázat, jak je opravdu rychle se dostat do té dřevěné koje a jestli se to nějak dá vyřešit. Klasická paneláková sklepní koje z latěk je pro zloděje opravdu velmi snadným soustem. Myslím, že náš figurant s páčidlem byl uvnitř rychleji, než kdyby měl klíče. Viděli jsme, že tohle jde otevřít opravdu velmi rychle. A všichni, kdo bydlíme v Plzni, v bytovce, v bytovém domě, v paneláku, už máme minimálně jednou vykradený sklep, my dokonce dvakrát. Dá se tohle nějak zabezpečit opravdu bezpečně? Áno, tak vidíme rôzne variácie. My Češi sme naučení rôzne vychytávke, udelátka si robiť, takže dávame si tam rôzne dosky, plechy, väčšie petlice, väčšie visiace zámky. Ale ten základný problém je v tom, že ten materiál je iba drevo, tenká latka. Čiže ja keď tu uchytím čokoľvek, vždy sa to dá nejakým spôsobom vylomiť. Čiže spevňovať takýto drevený materiál nemá žiaden význam. U nás ten sklep, a myslím si, že většina lidí to tak má, funguje v podstatě takový překladiště, co je mi líto vyhodit, mám ve sklepě a pak jako po 5 letech třeba už to vyhodím. Když bych si tam chtěl ale dát třeba lyže, nějaký prostě dražší věci, to bych se sem opravdu bál. Umíte to vyřešit nějak, abych se toho nemusel bát? Veľmi jednoducho. Vyzerá to na prvý pohľad zložito, ale celá táto drevená konštrukcia sa vyndá ven, sa vymontuje von. To nemá zmysel spevňovať. A vymení sa táto drevená konštrukcia za takúto ocelovú, vlastne celá tá moja koja, ktorá patrí k môjmu bytu, sa vymení za takúto ocelovú konštrukciu.
Pevne sa uchytí do stropu, do podlahy, do stien a s kvalitným uzamykaním už ma chráni, dokonca je to aj certifikované podľa bezpečnosti. To znamená, celá tahle věc se vloží do té mé koje. Presne tak, dokonca je to tak vymyslené, že pokiaľ po strope mi idú rôzne rozvody vody, odpadu, môže ísť všeličo, preklady tam môžu byť, tak sa to dokáže obísť a vyplní to presne ten môj priestor, predná stena, bočné steny, poriadne sa to ukotví a s kvalitným uzamykaním. Tu už si môžem odkladať akékoľvek cenné veci. Když teda vestavíme celou tuhletu věc do té mé sklepní koje, je to opravdu bezpečné, že si tam můžu dát třeba elektrokoloběžku? Áno, je to bytový bezpečnostný sklep, ktorý je certifikovaný v 2. bezpečnostnej triede, čiže mám tam záruku, že mi ochráni všetky tie veci. Je tu osadený kvalitný taký rozvorový trezorový zámok, ktorý sa používa napríklad v bezpečnostných dverách. Že jedným kľúčom uzamkne mi tu 3-krát, uzamkne mi do vrchu, uzamkne mi dole a je to pevná oceľová konštrukcia ako tých dverí, tak aj samotných stien. Tak tady jsme viděli, že je opravdu velmi rychle a jednoduché se dostat do toho sklepa klasického laťkového, ale že můžeme mít ten bezpečný, kam se nemusíme bát, vložit i ty dražší věci. Tady jsme viděli elektrickou koloběžku, nějaké dražší nářadí. Byla to ta velikost, co mám já, taková ta jedna buňka, ale co když jsou ty sklepy větší, co když je to taková ta řada jeden vedle druhého, jenom jsou oddělené takovými drobnými příčkami? Áno, každý máme svoju sklepnú koju a tá je rôznych rozmerov. Môže byť napríklad prvá v rade, že je rohová. V tom prípade sa spraví predná stena s dverami a jedna bočná stena a poriadne pevne sa uchytí. Keď je to taká stredná koja v strede dlhého radu, tak sa spravia 2 bočné steny a predná stena. Keď mám väčší sklep, rozmerovo väčší sklep, dá sa to vyskladať v podstate na akýkoľvek rozmer. Čiže vždy sa tá sklepná koja vyrobí na mieru a môžem ju potom maximálne využívať od podlahy až úplne po strop. Třeba konkrétně přes můj sklep vede taková ta trubka z odpady. I to je možné nějak vyřešit? Práve preto tam ide technik na zameranie, lebo on si toto presne všetko zameria. A tak, aby sa niekto nevedel dostať donútra, tak je potrebné tieto rozvody, vody, odpadu, elektriny práve obísť. Preto sa to vyrába na mieru, čiže presne toto sa obíde, spraví sa tam taký otvor a presne, aby to tam zapasovalo. Ono je to teď velmi aktuální téma, protože v období kolem Vánoc jsou ty sklepy asi využívanější než jindy, protože my, kteří máme malé děti, tam musíme něco skovávat, co třeba nemůžeme i doma. A to asi se zlodějům pak může líbit a zloději se na to asi zaměří. Jak moc náročné je tedy vyměnit ten starý sklep za něco takhle bezpečného a nového? Áno, keď je nový bezpečnostný sklep vyrobený, tak je to otázka niekoľkých hodín. Prídu technici, vlastne vyndajú, vyberú celú tú drevenú konštrukciu von a osadia tam novú, presne na mieru vyrobenú, pevne ju ukotvia do podlahy, do zeme je pevne ukotvená smerom hore do stropu a rovnako aj do stien. Veľmi pevne je to uchytené. Takže je to otázka niekoľkých hodín a vlastne potom už si uzamykáte tento bezpečnostný sklep. A čo často ľudia využívajú je napríklad to, že ho ovládajú stejným klíčem ako svoj byt. To znamená, keď si idem zabicyklovať, tak si zamknem svoj byt, stejným klíčem odomknem, dostanem sa k bicyklu a mám to veľmi jednoduché. Nemusím hľadať, kde mám kľúč od sklepa. Tyhle dveře jsou opravdu bezpečné? Nemusím se bát toho, že se tam někdo nabourá, i když jsem do toho investoval? Celý tento systém bezpečnostného sklepu bol vyvinutý a vyrába sa a certifikovaný, odskúšaný v skúšobni zaradený do 2. bezpečnostnej triedy. Čiže ukotvenie, kľúče, samotná konštrukcia, dvojitá oceľová konštrukcia, trezorové uzamykanie hore-dole. Všetko je certifikované a mám istotu, že vlastne ho môžem naplno už využívať. K ploche môjho bytu mi pribudlo 1, 2, 3 metre štvorcové, veľmi hodnotné, pretože si tam môžem všetky sezónne veci v kľude uložiť a mám istotu, že mi tam ostanú. Děkuju za určitě důležité rady, které zvlášť v tomto období se budou hodit. Tak díky za návštěvu. Rado sa stalo. No a s vámi se budu těšit na viděnou třeba taky u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.